Tyrolských Alpách, kde je krásny svet, bývala tam žena, aký srdce niet. A tá žena mala jedného muža, ľúbila ho veľmi, jak jedna rúža. Boli spolu šťastní, dobre si žili, v tých Tyrolských Alpách si gastovali. Ani im nechýbal, tak toto bolo, a preto im mnoho ľudí závidelo. Ľudia netušili, že nie sú sami, chovali tiež kozu, no s problémami. A tá stará koza nedala im spať, lebo za ňou chodil sus